hladká. Mediálne známy Zachariáš Hubáček si vybral na spievanie celkom odvážne skladbu od Pala Haberu Love Song. Ja si myslím, že dopadlo to super, skvelé. Až na ten začiatok, samozrejme človek, keď sa postaví na to pódium, úplne na toho začiatku, nie je to sranda spievať takúto ťažkú pesničku pred človekom, ktorý tú pesničku pozná 100%, každú jednu maličku chybu, ale myslím, že to ocenil. Ocenil to dobrom, myslím. Zase dobre si vedel, že akú spievaš pesničku a pred kým akú si vyberáš, čiže si bol spokojný s tým, že takýto výber, že ideš do toho. Áno, ja to hlavne spievam pre ľudí a pre seba. Zachariáš je veľký talent, podľa mňa. Možno, že urobil trošku veľký risk, že si vybral pomalú vec, lebo ešte aj Slovensko, ešte aj moju. Lebo neviem, tá pesnička je fakt ťažká, lebo je veľmi jednoduchá. Každý, kto si zvolí slovenskú pesničku, tak má vlastne veľkú nevýhodu. Tá angličtina, to je spevný jazyk a tam vlastne... A to dále, keď máš slovenčinu, tak musíš vyslovať perfektne, musíš dikciu mať, krátka je krátka, dlhá je dlhá, ten jazyk je veľmi nešťastný na spievanie. A kto znie dobre slovenčine, to je vlastne dosť veľký naozaj plus. Rozdáva chvíle, ale žiada dní. Zašo, tvoja prvá reakcia na výsledky? Sú úplne skvelá, myslím si, že sú spravodlivé, úplne spravodlivé. Ja som to presne takisto typoval. Dobre, ale nie si trošku sklamaný, že si sa nedostal? A nie, prečo, veď Katka a Zdenka zaspiali úplne úžasne, dá sa povedať, že úplne bez chyby, ja som zaváhal, tak... Dobre, kariéra v showbiznise bude pokračovať. No určite áno. Zaša delilo od postupu do finále 4440 hlasov. Skončil tretí a preto mu v magazíne venujeme tento rozlúčkový zostrih. Láska nech súdi nás. Ešte stále má však Zašo vďaka divokej karte poroty šancu postúpiť. Tu však určite nebude potrebovať Zdenka Predná. Nemám problém napríklad zaspievať, keď to do mňa... Nie, že to zle vravím. Takto. Nemám trému, no. To som chcela povedať. Spievajú baby častokrát pesničky čiernych alebo tmavých speváčok, Whitney Houston a kadejaké iné, ale zaspievajú to ako beložky. Čiže odreprodukujú to, niečo tam vložia, ale nikdy to neprekročí nejak výrazne ten taký priemer. A práve pri Zdenke sa mi páčilo to, že tam bolo počuť aj takéto niečo černoské. To podľa mňa ju veľmi posúva dopredu. Tak spev pre mňa znamená dosť veľa. A neviem, tam nie je za čom. To je môj život proste. No, so Zdenou to bolo tak, že vlastne ona už keď prišla na tú skúšku, tak tam neboli také problémy s intonáciou alebo s rytmom. To znamená, že s ňou sme viac menej riešili už len výraz, ktorý sa dostal do tej správnej atmosféry a myslím, že predviedla veľmi dobrý výkon a je aj podľa mňa favoritkou tejto súťaže. A kto sú pre Zdenku najväčší favoriti tejto tretej semifinálovej desiatky? Katka, určite Katka. Potom Peťo je tiež veľmi skvelý. A ešte jeden člen tam bol. Zašo, jasné. Zašo, on je úplne fajn. Ja som myslela, že on je taký šašo, ale není. On je takýto stále, fakt. You're just a good to be true. Can't take my eyes off of you. Ty máš taký čínsky top. Vieš, čo je výhodou čínskeho topu? Tip top. Netuším. Zväčšuje prsia opticky. Hej.
Ozaj? No áno, tak ja len, že či si to na schvál vyberala. Nie, ja som si to nevyberala na schvál. Dobre, ale snad ti to pomôže. Na desiatku by si brala, hej? No, brala by som. Ak mi zmenia tú fotku, čo tam mám, tak by som ju brala. Akú fotografiu? No tie fotky, čo sa robili, tam som strašná, strašne strašná. Ja, že nechceš ju podpísať? Nie, to nepodpíšem. No počkaj, to budeš musieť. Prišlo druhé postupové miesto a Zdenka bola ochotná aj podpísať fotku. Aj keď tu najskôr ešte trošku upravila. Oh, pretty baby, let me love you. A vidíme teraz k miestu číslo 1, to znamená prvé miesto, s takýmto počtom hlasov 121 834, ktoré získava fanfára. Aby ste pochopili tento nával radosti, tak vám prezradíme, že toto je Katkina sestra. You and me were meant to be walking free in harmony. One fine day we'll fly away. Don't you know? Katarína si zvolila dobrú pesničku. Katarína je veľký talent. A aj tu sa prejavuje tá sila osobnosti, lebo to, že akú pesničku oni idú spievať, to je na nich. Oni si vyberajú, oni sú si pánom vlastného osudu v tej chvíli. A niekedy naozaj môžu sa postaviť vedľa seba traja rovnako dobrí speváci, ale keď budú spievať tri rôzne veci, v ktorých dve sú slabšie, tak jasne víťaz je ten, ktorý zaspieva tú, ktorá mu sedí a ktorá je tá najlepšia. Čiže a v tom sa prejavuje sila tých ľudí, že vedia pre seba nájsť to správne, tú správnu chvíľu, že sa nepúšťajú do niečoho riskantného a treba Zašo zariskoval. Katarína neriskovala, takže ja si myslím, že to je veľká pre mňa kandidátka na prvú trojku z týchto 50, Katarína. Dokonca si ani veľmi nehodnotil, povedal si len jedno jediné slovíčko, že skvelé. Áno, tam nebolo o čom, ako je zbytočné radiť spevačke, ktorá to vie. A kto je Katkine najlepší poradca? Sestra, určite. Asi preto, že ma najlepšie pozná a chce mi najlepšie takisto. A hlavne vyzná sa v hudbe, takže vie, čo kedy, ako má byť. Sestra nechcela ísť do Superstar? Sestra chcela, sestra išla. A čo? Sestra nepostúpila. Zlá porota. V prípade Katky sa na postupe do finále zlá porota zhodla s divákmi. A kto je pre ňu najlepším porodcom? Láco Lučenič. Prečo? A ja si myslím, že on má takú najlepšiu konštruktívnu kritiku. Mám pocit, že proste to, čo on povie, myslí je vážne. Okrem generálky samozrejme. A že vie, o čom hovorí. To v podstate vedia všetci tam, ale on ako keby to chcel ešte posunúť ďalej, že vlastne chce pomôcť tým, čo povie. Katka, ktorá napokon získala rekordný počet diváckych hlasov, s autogramom problém nemala. Ale počas príprav sa nám zapozerala do klavíristu. Joj, je slobodný ešte. Lebo je super. A toho určite vychválili úplne všetci. Prosto Richard je úžasný, famózny. Myslím si, že už len kvôli nej mala táto súťaž význam. V čom tkvie tá jej skvelosť? Je neuveriteľne muzikálna, má veľmi široký hlasový fond. Ju netreba učiť cítiť hudbu, lebo ona sa s ňou narodila. You and me, meant to be walking free